Hračka je výborná. A presný názov ja tu. Skvelé, výborné. Presný názov je Brider, ale diváci tam videli aj zapletačka vrkvočov. Ako to je po tom fínsky? Ako to bolo? Naozaj sa to takto volá aj v Rusku, treba? Zapletač vlasov. To Brider je medzinárodné slovo, ktorým sa takto označujú zapletači vlasov. To je po anglicky. Od ale hovorí sa to tak aj v Rusku, že sú, ja neviem, barbery medzi holičmi a brajdery medzi zapletačmi vlasov. My sme tam dali vrkvočíkov, ale vy ste s tým veľmi nesúhlasili, vy ste chceli používať slovo copíky. Nie je to tak najspisovnejšie slovo, ale pokojne ho používajme. Budeme hovoriť o copíkoch, vieme, dobre, vrkvočíky sú u nás, ale copíky dobre zniejú. Copíky zapletáte ako dlho už? Dva roky. Prošlo to tak z nenazdajky, alebo to sa študuje? A to sa môže študovať. Nie, jeden, samozrejme. Ja som sa bal, dva roky jeden copík robíš, ak to nejaký copík. Ja by som povedala, že keď som aj bola taká mladšia, som robila copíky pre svoje kamarátky a tak. A nikde mi to nemohlo napadnúť, že by som to robila celý život. Profesionálne. Áno, profesionálne. Takže profesionálne to posledných dva roky. To sa stalo tu na Slovensku, alebo už v Rusku? Áno, tu na Slovensku. A zapletanie copíkov nie je len taká jednoduchá vec, lebo to nie sú len také obyčajné vrkoče. To už je naozaj, tu vidíme vaše kamarátky modelky, ktoré majú takto zapletené. Dobrý deň. Ahojte, dievčatá. To je krásne. Je dôležité, aby tie cestičky vo vlasoch... rovné, čisté. A predĺžujem vlasy tým, že modelka má vlasky asi po tielto. A copíky budú vždy oveľa dlhšie. Môže byť aj popas, aj ďalej. To už je tak na mne. Existuje nejaká minimálna dĺžka vlasov, ktorá sa môže zapletať? 10 cm. A už sa dá zaplieť. A už sa dá. Vlado sa kvôli sebe pýta, ale tam asi ťažko. Nie, ja si chcem brať, že koľko ešte budem čakať. Copík a capko. A chodia aj chlapi pravdepodobne, ale ty viac na dredy asi. Ale nie, chodia chlapi. Teraz je taký moderný účes, vyholené boky. A tu hore je tak viac vlaskov, takže túto časť si dávajú zapliesť. Ako dlho to vydrží? Práve že dlho. Není to účes na deň. Treba sa o to nejako špeciálne starať? Nestarať sa. Nechať to tak. Áno, to je na tom najlepšie. Že bezudržbové. Dobudíš sa asi krásno. Že máš účes, máš postarané, máš ušetrený čas. A keď to dievčatá chcú po dvoch týždňoch trochu inak, tak si to doma rozpletú, alebo musí to byť aj odborne rozpletené. Nie, to Olga, si doma. Olga, teraz ako dievčatá také malé, napríklad veľmi obľúbujú všaké postavičky, jednorožca, tak vedeli by ste, že aj jednorožca urobiť tu ako normálne? No? Ja by som vedela vo farbe jednorožcov urobiť. Tak, ja, jasne. A už naozaj iba posledná otázka, lebo vidím tam aj farbu vo vlasoch. Do toho sa vpletajú nejaké umelé vlásky, alebo je to, čo to je tá farba? To je také syntetické vlasy, volá sa to kanekalón a vpleta sa to v podstate v každý účes. Čiže môžu byť farebné, ako má naša mladšia modelka, môžu byť vo farbe vlasov, ako tá staršia. Aj vy si zapletáte sama? Sama sebe nie, ale mám komu si dať zapliesť. Ale je to asi veľmi príjemné, keď sa človek tak čičere druhému vo vlasoch. Ano. Teda tomu, komu sa zapletajú vlasy. Asi je aj to... tomu, aj druhému, obidvom. Že je to také fajn. Ano. Ďakujem veľmi pekne, Olga, že ste prišli. Olga Olíková je zapletačka vlasov. To je a takéto krásne veci robí. Wow. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujeme, dievčatá, aj vám. Ďakujeme, dievčatá. A samozrejme aj Olge, Brider, to je to slovičko medzinárodné, anglické, ktoré sa obyčajne na toto používa. Nech sa vám darí.